none that you used to. Out of the ordinary, unusual. You gotta have a mind state like I'm so great. Can't nobody do it like you do. Ahojte! Vítajte na mojom prvom online tutoriáli k mojej choreografii Conceited od spevačky REMY. Tento tutoriál je len a len pre vás. To znamená, že si ho môžete pretočiť, ak si náhodou na niečo zabudli. Môžete si ho aj pozostaviť, ak potrebujete si prejsť nejaké určité kroky ešte raz. A veľmi dôležité, vaše prestávky sú tak dlhé, ako len vy potrebujete. Takže poďme na to podľa mňa. Choreografia začne približne v 19. sekunde pesničky a bude rozdelená na 3 časti. Na konci sa budem tešiť na vaše videjka, tak mi všetko posielate na môj Instagram. A teda, poďme na to! Super, takže začíname diagonálne. Telo je natočené doprava. A začíname na prvú dobu. Na prvú dobu chytíš hore, som v takomto ako keby trošku naklonenom. Naklonenej pozícii. Chytíš raz. Na dva sa nadvihneš, to ťa ako keby predstavuje, že niečo musíš potiahnuť. Potiahne ťa to, pravá noha ti založí dozadu a ľavou stúpiš. To znamená, chytíš na raz a dva a pozdraví na nohy. Takže ideš. Ruky ti dávajú ako keby ten impuls tela, ide pravá noha a ľava. Do toho ruky, ideme ešte raz. Chytíš, nadnesieš, pravá ľava. Tam je taký ten efekt takého nadnesenia, jo? Takže ak sa vám to podarí, bude skvelé. Raz, a, dva, a. Super, poďme ešte raz. 5, 6, 7, a, raz, a, dva, a. Nezabudnite, že tá pravá noha sa založí dozadu, jo? Tento prvý ukáž nám takto spredu. 5, 6, 7, 8, raz, a, dva, a. Super, poďme ďalej. Skončili sme a nastupíme teraz na pravú nohu, z ktorá nám zase aj hodí pred plecia dopredu. To znamená, že pozeraj, keď pravá noha pôjde dopredu, ona ako keby tu najvyššie nám zakopne petou a tá peta nám hodí a ramena pôjdu dole. Takže celý tým ako keby teraz tak dole v takom tabletope. To znamená, ideš tu, šiu, a teraz hore ramena. A tu nech sa ti musí vytvoriť taký arch, jo? To znamená, prišli sme, vykopniš nohu, ramena, šu, hu, šu. A vidíte, ako moje ruky idú? Takže to tam chceme. Jasne, taký dojazd. Poďme do začiatku. 5, 6, 7, 8. Raz, a, dva, a, tri, štyri. To znamená, že na to dva, a, na to a, peta nám buchne ako keby do ramien, je to na a, 3 a na asata sa zdvihneme. Pokračujem ďalej. Ďalej máme slide na pravú nohu, kedy pravá ruka je vystretá a ľava je tu pokrčená. To znamená, pozeraj, máš slide do tej pravej strany. Z toho nohy ti robia, nastúpiš na ľavú, zdvihneš pravú, položíš a položíš na stred. Super, tak poďme ešte raz. Ideš. 4 slide, teraz si chytíš aj hlavu. Chytíš hlavu, položíš, vstúpiš na ľavú nohu a robíš krúžok sprava do ľava hlavou. Jo? Krúžok. Ideš spredu do prava, vzad a do ľava. Môžeš si držať hlavu rukou. Jednou, dvoma, ako len chceš. Poď od sledu. Sme skončili na tu. 3 a 4 5 a 6. Máš krúžok. Super, ďalej. Ideš 7, to znamená, že ako keby si nastúpil na tú ľavú nohu. Nastúpim a sa mi tak pokrčí a robím Harlem shake. To znamená fo, bum, ca, ca a prestúpim nohu. To znamená, ľavú pokrčím, mám Harlem shake. A zase, keď som na druhej strane, tak zase pravá sa pokrčí. Jo? To znamená, hlava a ľava noha, ca, ca, pravá noha. Z toho zase prestúpime na tú ľavú nohu. A ruky nám robia toto. Ľava hore, pravá hore. Ľava hore, pravá hore. A už si v strede. Silná pestička, energia ide do stropu. Ukážem ešte raz nohy. To znamená, navážeš sa na ľavú, hádlom šejk na pravú. Z pravej sa zase dostaneš na tú ľavú,
bum. A ta pravá sa ti buchne do zeme. Ako keby toto znovu. Celá moja váha je na tej ľavej nohe, jo? Pravá, ľavá ruka ti ide hore. Spravíš ten istý pohyb a pravá ruka ti ide hore. Hlava pôjde doľava. To isté do druhej strany. Sa vyvinieš ruky a nastrd. Takže pozeraj iba teraz na mňa. Bum, ca, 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 bum, ca, ca. Ak sa podarí, penka mi chodí aj hore dole na tej ľavej nohe. Ca, ca, ca. Vždycky, keď ako keby mením ruky, peta ide dole a teraz vymením. Ukážem z boku, to znamená bum, ca, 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 bum. Jo? Super, vyskúšajme. Poďme od slajdu. Máme raz, dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, a osem. Nová časť. A raz, a dva, a tri, a štyri. Super. Tuto naozaj bude taký, horná ruka je vždy taká pevnejšia, ale vždy tá zadná je potom taká voľnejšia. Zase sa vymenia a ako keby celá tá pozornosť je na tú ruku hore. To znamená. A pridajte aj hlavu. Toto k tomu dodá veľký efekt. Teraz zdvíham pravú nohu a robím taký typický ako keby grúhy bokový a pravá ruka mi ide dole. Raz a dva a. To znamená, že raz a dva a. Jo? Vždycky tou pravou pôjdem popri nohe, vystriem. V rýchlosti to je a. A. Môžete tým testovať, keď chcete dopredu alebo dozadu. Je to len na vás, dobre? To znamená, sme tu hore, 4, máš 5 a 6 a z toho ideš pravou nohou dozadu, 7, chytíš si tu kolen ako keby stehno, hlava trošku dole, 7 a dáš ruky, zase som diagonálne a 8 a. Znamená, že sklopíš dlane aj hlavu. Super, teraz už máme dve osmičky. Poďme od začiatku. Top, top, top. 5, 6, pomaly. Raz, a, dva, a, tri, a, štyri. 5, a, 6, 7, a, 8. A, raz, a, dva, a, tri, a, štyri. 5, 6, 7, a, 8, a. Super. Poď ešte raz. 5, 6, pomalšie. Raz, a, dva, a, tri, a, štyri, päť, a, šesť, sedem, a, osem, a, raz, dva, a, tri, a, štyri, päť, šesť, sedem, a, osem, a. Super. Poďme ďalej. Skončili sme sedem a osem a. Teraz máš výskok mierne dopredu, naskočíš zase na pravú nohu a ľava ide hore. Ako keby toto. Pozri sa z boku, som teraz z boku, naskočím. Naskočím na tú pravú nohu a ľava je hore. Ruky ale teraz z plecia idú kontra. To znamená si bunca, hore. Je to iba naozaj také naskočenie, kedy vlastne s tým telom práve rameno ti ide dopredu. Bum. Myslím, že úplne ľahký krok, že to zvládame. Ca, ca, máš. Hore. Teraz vstúpiš na zem a pravou nohou teraz spravíš ako keby taký slide dopredu. Vstúpiš dopredu, ruky okolo hlavy a priťahneš. To je na dva. To znamená dva a tri. Spravíš taký slide rukou po pravom stehne. Ľavú nohu otvoríš. Tri a štyri odpinkneš. Spojíš pravú nohu v hlave a bum. Poď ešte raz. 5, 6, 7, 8 a raz a dva, tri, štyri. To znamená, nezabudni, keď pri tomto vyskočíš, položiť tú nohu ľavú, pravou nastúpiť, ľavú otvoriť a odpinknúť.
Super, pojďme ještě raz. 5, 6, 7, 8 a raz a dva, 3, 4. Super, z toho jdeme ďalej. Nastupíš na pravou nohu. 5. Ruku si tu tak vlastně hlavu může na také kontra, jako kdyby si kabelku nesla. A zadok, alebo teda panva ti jde trošku do té pravé strany. To znamená 5, to jsi na druhou stranu. 6, 7, 8, naskočíš. 7, 8, naskočíš na tu ľavú nohu. A robíš takú, ako keby mlinček rukami. 7, 8, a dáš ruku. Takže no, no, no. Jasne, keď chcete, môžete si dať aj druhú ruku v bok. Ukážem zblízka, to znamená, že skončili sme 3, 4, máš 5, 6, 7, 8. To znamená, že na 7 nastúpiš vlastne tú ľavú nohu, odkopneš tak si tú pravú, točíš a keď nastúpiš, ukážeš. Super. Poďme do tejto časti a máme prvú časť za sebou. 5, 6, 7, 8 a raz a dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super, poďme celé. Od začiatku. 5, 6, 7, 8. Raz. A 2, a 3, a 4, 5, a 6, 7, a 8. A raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, a 8. A raz. A 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Sú tam už iba také detailiky. Prvým je taký, táto prvá póza. Je to akoby fotka. Je tam naozaj veľa času na to, aby si si užili túto pózu, vydržíš tú chvíľku a do poslednej sekundy to držíš, až potom pokračuješ. To isté pri tomto ťahaní, to je do Linux, ako ona spieva. Povie niečo, ťaháš a odpinkneš. Jo, takže dajte si na toto čas. Dobre, poďme ešte raz na rýchlejšie tempo od začiatku. 5, 6, 7, 8. Raz, a 2, a 3, a 4, 5, a 6, 7, a 8. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a 8. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super, hudba. Ca, a, ča, ca, a, ča, a, ca. Jo?
To znamená 7, 8. Máš 1, 2, 3 a 4 a 5 a 6 a jo? Easy peasy, jak vždy. To znamená z toho pokračuješ, zase nastupíš na ľavú nohu a ukážeš toto. Nebudem vyslovovať. Ukážeš sa doprava. To isté sa, prekrížiš ruky a teraz pravú nohu prisunieš k ľavej a dáš si ruky na cez ústa. Jo? To znamená, ona povie, že what the kapelce, že? To znamená, prišli sme, raz, dva, ču, a sa, ideš, what the presne tak, máš, what the prisunieš a teraz sa nám mení rytmus, pôjdeme na A. To znamená, z tejto pozície máš A, raz. To znamená, že prestúpiš si nohami, pravá ide vzad, ľava dopredu. Pravá, ľava. Ruky sa ti z tohoto otvoria, iba vydrú do takého 90 stupňového uhla, jo? To znamená, si tu a máš A, raz. Teraz si ťukneš ako keby do nohy. A, dva. Takže pravá noha ide hore, ruky sa ti otvoria, ako keby sa ti z tohoto preklopia. To znamená ca, ca a ca. Ale vráti sa naspäť a pravá noha ide dopredu teraz. To znamená what the a bum ca ca. Super. Z toho ľava noha robí to isté, von a zase stúpi dopredu, ale robí také ca, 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 ca. Kedy peta ti ide dnu. Ukážem. Jo? Ako si išla toto? A raz, a dva, a chytíš si ruky teraz na čelo a keď ti tá peta pôjde von, nastúpiš na tú ľavú nohu, ca, ca, tak ako keby peruješ a ruky ti robia také, že sa ti tak odfrknú od toho čela. A ca, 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 ca. Jo? Tuším, že to tam je len dvakrát alebo trikrát. Takže sme ešte raz tu a máš. A raz, a dva, a tri, a štyri. Takže dvakrát. Jo? Celý ten akcent je vždycky na tom A. Predstav si, pozeraj sa. Máš A raz, a dva, a tri, štyri. Jo? Bude to dávať zmysel do tej hudby, lebo je to také wow. On hovorí, že niečo I'm sexy. Jo? Poďme od nové časy. Skončili sme 7-8. A máš. Raz, dva, tri, a štyri, a päť, a šesť, a ca, ca, a raz, a dva, a tri, štyri. Skončili sme. Šu, šu. Kráčaš dozadu, to znamená, že ako keby doľava. Nastupuješ mu prvé na pravú nohu. Máš pravá, ľava, pravá a zase prestúpiš pravá, ľava. To znamená pravá, ľava, pravá, ca, ca. 5, 6, 7 a pravá, ľava, pravá, pravá, ľava. Čo robia ruky? Tu je skôr taký úplne freestyle. Ja si idem také shakey. To znamená shakey, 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 bum, bum. A na to bum, bum mi ruky idú. Pravá, ľava, pravá, ca, ča. A odhodím tie ruky spred potom dole. Jo? Uvidíte, prečo nám potom pomôžu tie ruky. Super, poď ešte raz. Poďme od what the, sme tu hore. 5, 6, 7, 8. A raz, a dva, a tri, šedi. Raz, dva, tri, ca, ca. Super. Máme teraz vlastne ľavú nohu vpred, no? Pokračujeme. Z toho tie ruky, ako keby buchnem si ich k nohe alebo k boku a to ma vyhodí a robím taký krúžok. To je na druhú stranu. Buchnem a krúžok. Super, a ten krúžok ide vždy zo zadu smerom dopredu, ako keby sme prehazovali nejaké vrece. Fúša, fúša. Jo, to znamená, že vzadu prehodíš dopredu. Vzadu prehodíš dopredu. A pozrite, nejak prirodzene moje boky idú so mnou. Ša, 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 ša. Jo, to znamená, že keď sme skončili tu, ca, ca, iba naberieš, takú prípravu si dáš, odhodíš ten bok do pravej strany.
To isté na ľavú stranu. Ku na ľavú. Super. Potom to, keďže máme celú váhu na tej ľavej nohe, je nám jednoduchšie pracovať s tou pravou. Tá pravá sa nám zrazu dostane profilom dopredu a máme hlava, ramena alebo skôr prsie a zadok vypučíš, jo? To znamená hlava, prsie, zadok. Super. Poďme od what the 5, 6, 7 a what the bum, ca, ca. Shake it, shake it, shake it, tap, tap, raz, a dva, hlava, prsia, zadok. Jo, je to tak, ako keby smooth, celé to ide za sebou. To znamená, nestráte sa v tejto časti, bum, bum, kedy máš zadok, a raz, a dva, a hneď z toho pretočíš tú nohu a máš hlava, tap, zadok. Jo, to je také rýchlo, bum, tap, tap. Super, poď ešte raz. Poďme už okolo. 5, 6, 7, 8. A raz, a dva, a tri, 4, 5, 6, 7, a 8. A raz, a dva, 3, a 4. Super, skočili sme tu. Teraz robím takú točku za ľavým ramenom a dvíham si pri tom, keby ukážem iba trošku tak zadu. To znamená, že šiu, ca. Jo? Sme bum, ca, ca, šiu. Ca. To znamená, že nastúpim stále na tú, nastúpim na tú ľavú nohu a tu iba ukážem ten zadok trošku, otočím sa po ľavej strane a som zase profilom, hrudníkom do pravej strany. Super, poď ešte raz, máš hlava, prsia, zadok a šu. Ca. Poďme celé od zase toho. 5, 6, 7, 8, a raz, a dva, a tri, 4, 5, 6, 7, a 8, a raz, a dva, 3, a 4, 5, 6. Super, dokončím 7 a 8. Teraz babi, chalani, vy si tam môžete dať niečo iné, nejaké vúmca, alebo vúmca, šúca, vúmca, jo? Babi, my máme ľavá noha začne prvá, pokrčí sa v kolene akoby a ruka ti ide posledne, bum. To isté na druhú stranu, bum, a iba zdvihneš a prejdeš si po zadku, jo? To znamená, bum, ca, šu. A tam budete počuť, aj v hudbe, ca, ca. Bum, bum, vyťahneš. Pokračuj, máš. Naskočíš zase na pravú nohu, šu. A ľava ti ide hore. To znamená, z toho, ako si vyťahla, máš. A zase stúpiš na tú ľavú nohu a pravou spravíš flight vzad. A ruky vlastne ti to keby z ramien robia také polkruhy. Super, paráda. To znamená, bola si. Naskočíš, položíš nohu, slide vzad. Teraz robíš. Zanožíš ľavú nohu, ca, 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 ca. A ruky ti idú keby dopredu vzad. Ľava noha je vzadu, predná, práva vpredu. Robíš vlastne ako keby to, čo sme robili na začiatku toto. Ca, ca, iba to robíme teraz menšo, tu. Úplne malinký fakt pohyb, kedy ruky, ukážem z boku, robia ca, ca. Alebo je to rýchlo, jo? To znamená, pozri sa. Naskočila si, položíš ľavú nohu, pravou vzad slide, ľavú máme teraz voľnú, ideš ľavou vzad, ca, zase nastúpiš na tú ľavú nohu a robíš bum, ca, ca. Ľavú ruku už držím tu a pravú akoby ukazujem a mám bum, bum. A práve vtedy mi to koleno ide hore, práve koleno hore. Ca, ca. Takže akoby by som robila také koničky z toho bum, ca, ca, ca. Bum, ca, ca, ca. A bum, ca, ca, ca. Jo? Super. Tu pravú nohu ale necháme hore. Ca, ca, necháš hore. Kolno máš hore. Teraz na ňu nastúpiš. Bum. Dopredu. Ukážem to zbočne. Ukážem to teda takto tvárou. Ruky mám na tom ľavom boku. Ľava noha pokrčená. A pravá je vystretá. Presunieš váhu na druhú nohu. Ruky.
ruky tiež. Je to také akoby ilúzia sa a hlava ti pôjde správa doľava. Jo, bude to dávať zmysel. Pozrite sa, otočíme sa teraz aj ako máme. To znamená, že skončili sme bum bum. Položíš pravú nohu, stále máš váhu na ľavej. Presunieš váhu a hlavu máš teraz dopredu. To znamená, že hlavu teraz otočíš doľava. A v momente, ako otočíš tú hlavu doľava, teda vzad, to ti dá iniciáciu do pohybu. Šu, ca, ca. A spravíš si naozaj také obyčajné kroky. Bum, bum, ca. Jo? Bum, bum, ca. Môžete aj zvinúť kolena, ako zvládnete. To znamená, skončili sme. Bum, bum. Položíš nohu, presunieš váhu, hlava a raz, dva. A keď prikladám tú tretiu, už robím aj ca, ca. Dvakrát. Ako keby si buchnem hore. Bum, bum. Poď ešte raz. Poďme. Viete, odtiaľ poďme od tej hodnoty. 5, 6, 7 a bum, ca. Vyťahneš, ca. Nastupíš. Slide, nová čas. Raz, dva, bum, bum. Položíš, presunieš hlava. Raz, dva, bum, bum. Jo, bude to trošku rýchlejšie do hudby. Poďme ešte raz. 5, 6, 7 a ca, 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 slide, bum, ca, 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 bum, ca, hlava, ca, ca, bum, bum. Jo, tak to nejak. Ešte raz. 5, 6, 7 a ca, ca, ču, ču, ca, ca, bum, bum, ca, ca, hlava, bum, bum, ca, ca. Naozaj najviac, čo sa mi páči, je, keď zrazu v tom celom rýchlom pohybe spomalíte tú hlavu. Lebo na tú hlavu je tam naozaj veľa času, to znamená, že si bum, bum, šiu, sa, sa, šiu, šiu. Jo? Využite tú chvíľku na to a naozaj si užite tú hlavu, že wow, sa, sa, bum, bum. Super. Poďme úplne novú čas. Odtiaľto. 5, 6, 7 a raz, 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8 a raz a 2 a 3, 4, 5, 6, 7 a 8 a raz a 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8 a raz a 2, 3 a 4 a 5 a 6, 7 a 8 a. Super, presne takto to bude na rátanie. Dajte si iba pozor na túto časť. Bum, bum, ca, ca. Lebo to je trošku rýchle, jo? Tam je naozaj, že nastúpiš ako keby na tú ľavu, ale nikdy si na to, že nebudeš nastúpiť, aby si zvihla pravú. Bum, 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 bum. Jo, skúšaj si. Poďme iba túto druhú časť na hudbu, jo? A potom spojíme celé.
To znamená, ako ste si mohli všimnúť, tá hlava je na si. Opovie si, dva, dva, bum, bum. Naozaj ja tam dlhú malinku skáčem. Bum, keď je už druhé, robíme si walk. Bum, bum. Toto je si walk. Pravá, lava, lava. Pravá, lava, pravá. Pravá, lava, lava. Pravá, lava, pravá. Jo? Pozeraj ešte raz. Si tu. Bum, bum. Pravá noha robí taký podruh. Naskočíš na pravú, hlava ti ide dopredu. Vymeníš. Vymeníš. A keď je tá lava vpredu, zase lava robí podruh. A naskočíš len vymeníš. Ca, pravá, ca. Ca, ca. Ca, ca, ca. Je to naozaj veľmi malinko pohyb, môžete to robiť úplne pod sebou, keď chcete. Je to na vás, dobre? Tunak vám dám čas, ľudia, keď potrebujete, zastavte si videjko a prechádzate iba tento krok stále. A robíme to iba dvakrát, jo? To znamená bum, bum, ca, ca, šu, ca, ca, šu. V momente, keď nám vlastne ostane tá pravá noha dopredu, ju stočíme dnu, a ruky nám ako keby z trupu vyjdú dopredu. Jo? Je to silné. To bum. Z toho sa nám ruky spoja. Chytím ľavou dlaňou tú pravú. A idem na druhú nohu. Šiu, šiu. A ľavé koleno sa nám otvára. Otvorím, otvorím. Predstavte si, že búchate do nejakej steny alebo dvier. Šiu, šiu. To vám dá takú silu, väčšiu energiu, jo? Bum, bum. Super, to znamená si. Bum, bum. Šu, bum, ca, ca. Jo, to bude trošku také ostrejšie a sekavejšie, to znamená bum, tuto si naozaj naberte tie ruky. Šu, a bum, bum. Ja to robíme taký mierny náprah nohou, to znamená, že pravá, šu, ľava, bum, bum. Super, z toho nastupím zase na tú pravú nohu do diagonály. Do ľavej diagonály, rukami si prejdete sa po hlave, teraz ľavú nohu mám bolu. Na ňu spravím zase slide. Slide. Jo. To znamená, sme wow, dvojité a normálne nakročím si na to. Ľavou nohou slide. Ruky robia polkružok. A hneď z tohoto máme a raz, a raz, a tri, a štyri. A sme v refréne. To vlastne na konci. Ideme do tretej časti, jo. Takže third part. OK. Takže spravili sme na pravú, z ľavou slide. Teraz vysvetlím ďalší krok, bude to hneď. A je taký menší náprav. Pravá noha. A raz a dva. Tu si môžeš klesnúť. Hore, dole, kam chceš. Je to len ale na tebe, jo? To znamená bum, ca. A raz a dva. Ľavá noha. A raz a dva. Robíme to dvakrát. To znamená, ešte raz sa vrátim k tomu. Naberieš rukami, spravíš slide. Z toho a raz, a dva, a tri, a štyri. Ďalší krok máme, idem bližšie. Zakopneš pravou nohou a ľava ide hore. Kontra máš ruku k tomu kolenu, jo? Takže bum, vymeníš ruky, bum, a bum, ca, ca. A tam máš dvojité, jo? V pesničke bude ca, ca. Takže keď nechceš robiť dvojité, môžeš to spraviť aj také poskočenie na mieste. Ako sme napríklad my robili v našom videu. Takže skočili sme tu. A máš. A raz. A dva. A dvojité. Super. 5, 6, 7. A raz. Dva. Ču, ču, ču. Z toho nastupíš na ľavú nohu a máš ruky vpred. Ja pri tomto robím to, že ešte otváram kolena. To znamená, zavriem, otvorím som vpredu, zavriem, otvorím som vzadu. Čo už robí môj vršok, už nechám na každého z vás, jo? Je to naozaj taký feelingový pocit, že ako to vycítite. To znamená, skončili sme tu, ruky, ako keby si takto pripravíš a vyhodíš ich, tie ti idú dole, nohy a krčím a vystriem, wow, wow. A tu už naozaj sa buďte ako chcete, mne tá zadná ruka vlastne ide dozadu. To znamená, máš
Pojďte. Bum, ca, šu, šu. Z toho je freestyle. Freestyle. Môžeš sa otočiť a hneď to, ako sa otočíš, opakujeme. Aj. Bum, ca, ču. Bum, ca, ču. Ca, ca. Pojďte. A raz, dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, osem. A to je freestyle. A tretia časť je ukončená. Poďme koniec ešte raz. Spojme s druhou časťou. Spojme s prvou časťou. A celé dáme na hudbu, jo? Poďme tretia časť. Skončili sme tu. 7, 8. A raz, a dva, jo? 5, 6, 7, 8. A raz, a dva, 3, a 4, a 5, 6, 7, a 8. Asi som ťa dostala teraz, čo je to rýchle. To znamená, pozeraj ešte raz, máš a raz, a dva, a tri, a štyri, päť, šesť, sedem, a osem. Aby sme mohli znieť na a raz, a dva, a tri, a štyri. Jo? Ešte raz. Päť, šesť, sedem, osem. A raz, a dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, a osem. A raz. Pojďte. A raz, dva, tri, freestyle. Freestyle. Yes! Poďme na to. Od druhej časti to znamená, že od tohoto kývadla, jo? Pomaly. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tri, a štyri, päť, a šesť. Ca, ca, bum, ca, ca, ču, ca. A raz, dva, tri, a štyri, a raz, a dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, a osem, a raz, a dva, tri, a štyri, a päť, a šesť, sedem, a osem, a raz, dva, tri, štyri, a päť, šesť, sedem, a osem, a raz, ca, ču, ču, bum, ca, ca, bum, bum, a raz, dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, osem, šu, a pokračuješ opakovačka. Super. Celé na marky od prvej časti a dáme to na hudbu, jo? Poď. Pomaly na marky. Alebo nie, nie, nie. 120%. Poď. 5, 6, pomaly. Raz, a dva, a tri, a štyri. 5, a šesť, sedem, a osem. A raz, a dva, a tri, a stojíš. Bum, ca, ca, ca. Raz, a dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. A druhá časť. Bum, ša, ca, bum, ša. What do you? Bum, ca, ču, bum, ca. Dozadu, dozadu, bum, bum, ca, ca. A raz, a dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, a osem, ša, ca, ču, bum, ca, bum, ca, lo, bum, ca, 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 raz, a dva, tri, a štyri, päť, šesť, sedem, a osem, ca, ca, bum, ca, ca, bum, ca, bum, ca, ca. Freestyle, freestyle, ideš ešte raz, ca, ba, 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 ca, ca, bum, ca, bum, ca, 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 ša, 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 ša. A freestyle, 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 freestyle. Yes! Zatleskajte si, wow, wow, wow. Poďme už iba na hudbu. Let's go! I'm conceited, I got a reason. Look, look, it's come on to the easy. Yes, yes. See, this ain't nothing that you used to. Out of the ordinary, unusual. You gotta have a mind state like I'm so great.
Can nobody do it like you do? Miraculous, phenomenal. And ain't nobody in here stopping you. Show no love, cause you what's up. Look at yourself in the mirror like, what the? Damn, I look good. And can't nobody figure like I could. Yeah, okay, I got a little fat butt. My shorty told me that he liking like that. I'm happy, another me that never can be. See, I'm so outstanding. Don't care if they can't stand me. I'm sitting on top of the world like Brandon. See, I look too good for this necklace. And I look too good to be wearing this. You know I look way too good to be innocent. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be driving that. And I look too good to be buying that. You know I look way too good to be trying that. I'm conceited, I got a reason. Peeking in my window. Nobody. Come on, come on. I'm conceited. I got a reason. Look, it's come on to the easy. Yes, yes. See, this ain't nothing that you used to. Out of the ordinary, unusual. You gotta have a mind state like I'm so great. Can nobody do it like you do, Marat? Phenomenal, and ain't nobody in here stopping you. Show no love, cause you what's up. Look at yourself in the mirror like, what the? Damn, I look good, and can't nobody figure like I could. Yeah, okay, I got a little fat butt. My shorty told me that he liking like that. I'm happy, another me that never can be. See, I'm so outstanding. Don't care if they can't stand me. I'm sitting on top of the world like Brandon. See, I look too good for this necklace. And I look too good to be wearing this. You know I look way too good to be innocent. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be driving that. And I look too good to be buying that. You know I look way too good to be trying that. I'm conceited, I got a reason. Yes! Toto je ono. Ďakujem vám ešte raz veľmi, že ste takto so mnou trénovali. Dúfam, že sa vám táto hodina páčila. Nechajte mi nejaký feedback, budem veľmi rada, či už pod videjkom, či už na Instagrame. A ak by sa vám veľmi chcela, ja uvidím vaše videjka, takže zdieľajte, šerujte, postujte, pošlite mi a dúfam, že sa skoro vidíme. Ahojte!